Budeš absolventkou akadémie. Vypracovala som rozvrh. Podrobný. Na každú hodinu, každý deň, každý týždeň, každý mesiac, každý rok tvojho života. Nič sa nesmie ponechať náhode. Haló, tu som. Bude z teba úžasná dospeláčka. Ďakujem. Prišla som vám vrátiť kresbu. Nepáči sa ti? Ale áno. Kde bolo, tam bolo. Bol raz malý princ, ktorý žil na planéte len o málo väčšej, než bol on sám. Myslel som, že nenájdem nikoho, kto by si vypočul môj príbeh. Nakresli mi ovečku, prosím. Čo robil taký chlapec v púšti? A o živote na iných planétach sa nikde nepíše. Bol to asteroid B612. Krása. Aj malý princ sa rád díval na západ slnka. Úlohy máš hotové? Nie celkom. Mám kamaráta. Ak sa budeš dobre učiť a presne dodržiavať náš plán, môžeš sa s kamarátom hrať. O rok v lete. Pozri sa, koľko je tam hviezd. Objavte znova jeden z najobľúbenejších príbehov. Hej, poď sa so mnou hrať. Nemôžem sa s tebou hrať. Nie som skrotená. Všetkých čias. Ale ak ma skrotíš, Ahoj! budeme sa potrebovať. A ty pre mňa budeš jedinečný. Tie najdôležitejšie veci sú oku neviditeľné. Od režiséra filmu Kung Fu Panda. Až príde čas môjho odchodu, budem musieť ísť sám. Vieš pilotovať lietadlo? Pripútať. Neviem, či ešte chcem byť dospelá. Dospelosť nie je problém, ale zabúdanie. Malý princ. Bude z teba úžasná dospeláčka. Od decembra v kinách so slovenským dabingom aj v 3D.